Čaute, takže máme tu ďalší liveko. Dneska si ukážeme len dve vecičky, pretože nám neprišiel tovar, tak vám ukážeme, čo sme vám neukázali. A to sú len dve vecičky a to len z drogerie. Takže ideme na to. Čo začneme? Začneme s týmto. Toto je clean, strašne dobrá vôňa, keď to nastriekate, strašne je to svieže. Je to okena, ale môžete to použiť ako dezinfekciu. Má to 100% dezinfekciu, je to bio s alkoholom. Je to jednotka v čistote, takže to môžete použiť aj ako ochranu, aj ako dezinfekciu, babiť len za 2 €. Píšte posledný jeden kus. A strašne to svieže potom, keď to dáte na okno, lebo to niečo s tým vydezinfekujete. Takže píšte si. Dobre, vypredané. Ideme na ďalšiu vec. Takéto kokolínu. Takúto farbu som ešte ani nedala v obchode. Je to parfumovaný care, čiže je tam parfumované sérum. 51 pratík. Je to 1275 ml, takže strašne veľké. A je tam to parfumované sérum. A tak máte napísané, že tu je ten parfum, že je tam to parfumované sérum. Babi, je to strašne veľké. Má to byť taká kotinková vôňa, tak si to ideme ovoňať. Wow, babi, úplne si